Takže druhá časť. Tak toto vyzerá, ak som sa snažil čistiť, som to len takto držal a v podstate oškrabával s nožom s ostrou stranou. Len ten orech, ako vidíte, lebo tam to má prasknúť. Vidíte, tuto to prasklo a hneď to vyteká. Takže uvidíme, či to bude kyslé alebo aké, ale teda neviem, ako to dovezli do Európy, lebo ideálne by to bolo doviezť aj s tou hrubou šupou, ktorá je jak pomelo. Alebo keď si predstavíte, ja neviem, grapefruit, o mnoho hrubšiu šupu, ale vidíte, má to takéto zloženie, ale môže to byť 2-3 cm väčšie, aj 4-5, hej. Takže ideálne je to doviesť tak a ošúpať až tu. Lenže tu by mali Európania viac roboty. Kokosové orechy boli určite v lepšom stave, lebo tak bez šupy vydržia, v takomto stave vydržia o mnoho menej. Keď som teraz do tohto búchal, tak šumel a možno, že je skysnutý, pretože v tomto stave nevydržia až tak dlho ako aj s tou šupou. Lenže to by museli sem o mnoho viac doviesť, bolo by to drahšie a samozrejme museli by to lúpať, takže uvidíme, či sa mi to podarí otvoriť teraz. Už tam dokážem strčiť ten nôž. Akože nerátam s tým, že to bude dobré. Kupoval som to s tým, že idem obetovať 1 litru. Myslím, že na Slovensku to bolo 1 euro. No, takže čo prvé urobíte, keď bol plný, tak by vytekal. Strčíte tam slámku. Skúsite. Niečo vytusnúť. A chutí ináč ako azijské. Má tú kokosovú typickú, aj keď máte nakrájený kokos chuť, ale je kyslejší a neviem, či to už môže byť. Aj v Ázii majú dva druhy, jeden je sladký, jeden je kyslý, takže tento vôbec není sladký. Tento je kyslý a má takú silnú kokosovú chuť, lenže kto vie, lebo v podstate možno, že som mal toto ako dieťa, ale už si to nepamätám, jak to chutilo. Takže teraz sa to posnažím otvoriť tak, aby som... Princíp otvárania je ten istý, vidíte, takisto to kraklo. Ale tá biela vrstva tuto vyzerá byť hrubšia. Ten kokosový orech je akože tvrdý, ale je to krehké. To drevo je veľmi krehké. Čiže preto aj dokáže prasknúť tým búchaním. Ja, takže toto vyzerá taký, jak hovorili, že je indický. Trošku som vypil a vidíte, tej vody tam není veľa. Čiže tento je hlavne o tom kokosovom orechu. O tej kokosovej dužine, ktorá je hrubá, ale hovorím, tento kokos není sladký a je cítiť v tej vode tú príchuť toho kokosu, ako keď máte klasické kokosové, ja neviem, margotku alebo čo. Kdežto ten azijský má možno, že tak polovičnú vrstvu a ten je sladučký, tá vrstva biela je častokrát jak jogurt, úplne mekučka. Takže toto môže byť aj, že je viac prezretý. Tá vrstva je tvrdšia, keď sú staršie. Takže pre tých, čo nevedia, ako otvoriť kokosový orech, bolo video. Voda nič moc teda. Nič moc, nemá sladkosť. Som povedal, tam nie je žiadna sladkosť. Tu kyselkáva, ale myslím si, že to je v pohode. Není to taká
kvasená kyslosť, takže to by malo byť v pohode. Ja nechávam túto vodu pre ostatných. Nechcem nič moc, takže nevadí. Ďakujem za pozornosť. Dúfam, že som vám pomohol s návodom na otváranie kokosového orechu.